Tento program slúži na overenie, či je zadaný rok priestupný alebo nie je. Kalendárny rok je priestupný, ak je deliteľný číslom 4, ale nie je deliteľný číslom 100. Začína sa definícia funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Funkcia main je bodom spustenia programu a musí byť prítomná v každom platnom C programe. Deklaruje premenu year ako celočíselný typ, ktorá bude použitá na uloženie vstupu od používateľa. Printf vypisuje textovú správu, ktorá požiada používateľa, aby zadal rok. Scanf čaká na vstup od používateľa a ukladá ho do premene year pomocou funkcie scanf. Formát %d označuje, že sa očakáva celé číslo. Začína podmienený príkaz if, ktorý vyhodnocuje, či je zadaný rok priestupný alebo nie. Táto podmienka kontroluje, či je rok deliteľný číslom 4 a zároveň nie je deliteľný číslom 100 alebo ak je deliteľný číslom 400. Ak je táto podmienka splnená, rok je označený ako priestupný. Dvakrát symbol anglické AND znamená logickú operáciu AND. Percento, tzv. Modulo, znamená zvyšok po delení. Znaky rovná sa porovnávajú dve hodnoty. V tomto prípade zvyšok po delení s nulou. Ak sa zhodujú, vyhodnotí sa výraz ako pravdivý. Tento symbol predstavuje logický operátor alebo. V podmienenom príkaze if tento operátor slúži na zlúčenie viacerých podmienok do jednej, pričom aspoň jedna z podmienok musí byť splnená, aby bola celá podmienka vyhodnotená ako pravdivá. Ak je podmienka splnená, vypíše sa správa oznamujúca, že je zadaný rok priestupný. Začína blok príkazov pre prípad, že podmienka if nie je splnená. V tom prípade sa vypíše správa oznamujúca, že zadaný rok nie je priestupný. Return 0 ukončuje funkciu main a vracia hodnotu 0, čo signalizuje, že program bol úspešne ukončený.